Takže na stráž Slováci a Slovenky. Chcel by som vám vlastne dneska povedať, čo je to juvenilná justícia. Juvenilná justícia je v podstate systém odoberania a obchodovania s deťmi. Tento systém je už známy hlavne v Anglicku, ale aj v severských krajinách ako v Švédsku a Norsku. Vlastne v Anglicku napríklad vylepujú plagáty týchto liniek, detských liniek istoty, krásne ich pomalujú, dajú tam rôznych šašov a neviem čo. Deti samozrejme ešte nevedia čítať. Číslice už vidia, majú telefóny, vedia, už je dneska moderná doba a naťukajú si tam to číslo, zavolajú a urobia voľaký zvuk alebo niečo. Vlastne oni vystupujú ten mobil, že skadiaľ bolo volané a prídu domov, prídu sociálny pracovník, príde s políciou, povedia, že počuli sme vaše dieťa kričať, že týrate svoje deti a neodoberú iba to jedno napríklad, ale odoberú všetky, čo majú v domácnosti. Je to hrozné z dôvodu napríklad toho, že sú to také argumenty odoberania, keď ich odoberajú napríklad, že máte málo pomarančov doma, alebo že vaše dieťa, už napríklad 14-ročné, hej, bolo v tej istej miestnosti, kde vy ste robili obed, mohlo sa mu niečo stať, hej, a podobné kokotiny. Takže je to úplne nezmysel a vlastne takto rodičia prichádzajú o svoje deti. Preto nechápem, prečo sa ľudia sťahujú do takýchto krajín, hej. Keď už tak nejdem do týchto krajín, do Anglicka, potom sú prípady, čo bol aj ten program v televízii, ako tej pani, už neviem ako sa volala, odobrali deti a proste robia si to sami tí ľudia, hej, ale ide o to, že tento skurvený systém nie je iba v týchto krajinách, ale už prichádza aj na Slovensko. Prichádza aj na Slovensko, verte mi tomu. Napríklad vám poviem, že už na Slovensku už sa začínajú zvyšovať prípady násilného odoberania detí a vlastne veľká pravdepodobnosť je, že skončí buď zneužívaná pedofilmi či inými deviantami, alebo si adoptujú homosexuáli. Budú predané tie deti farmaceutickým firmám na testovanie nových liekov a v tom najhoršom prípade budú vykochané na orgány. Ako sa dá proti nim bojovať? Jedine tak, že spojíme všetky sily Slováci a prídeme a budeme aspoň najskôr petície zbierať. Ja dneska hodím petičný hárok a zbierať petície. A ak to nepomôže, ak sa to nezmení razantne, tak prídeme a budeme protestovať, budeme sa biť a keď bude potrebné, budeme aj strieľať. Aby som vám povedal, nebudem hovoriť iba takto objektívne, že nebudem hovoriť tak iba omáčky okolo toho, ale idem rovno k menám, rovno k menám tých hajzlov, tých hnusných špín, ktorí podporujú túto juvenilnú justíciu. Podporujú juvenilnú justíciu a podporujú aj genderovú ideológiu. Aby ste vedeli, genderová ideológia je to vlastne vytváranie rozdielov medzi mužom a ženou a je to vlastne, ja neviem, neviem koľko tam storočia, asi 20. a vznikla v rámci feministického paradigmatu. A teraz tie mená. Tých hlavných mien je dosť, ale poviem vám také 4. Prvou je Olga Pietruchová, riaditeľka odboru rodovej rovnosti na ministerstve práce.
Ja vám o nej prečítam niečo. Ide o zrejme najprofanovanejšiu tvár reprezentujúcu záujmy genderovej ideológie, juvenilnej justície, militantného feminizmu, kresťanofobizmu a pretláčanie LGBT zvrátenosti do výučby na základných školách na Slovensku. Pozrite si, má aj stránku www.olga.sk, kde popisuje vlastne sama seba. Druhou je Zuzana Macanová, súdna úradníčka. Táto súdna úradníčka za pomoci asistujúcej polície násilne sa snažila odobrať dieťa otcovi. Ďalej, hajzel špinavý, ktorý tam už je dlho a musíme ho zosadiť, Jan Richter, minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Preslavil sa tým, ako u neho našli vo vreskách 1000 eur, kondómy a viagru, hej. Nebudem vám hovoriť o jeho minulosti, lebo to sa neoplatí. Ale posledným zo série takých výplodov tej jeho sprostej hlavy je zavedenie novej oznamovacej povinnosti, kde budú musieť rodičia úradom od 3 rokov veku dieťaťa, ak nenastúpi do materskej školy, oznámiť, že čo sa s ňou deje. A posledným je Miroslav Lajčák, minister zahraničných vecí Slovenskej republiky. Proste ako môže niekto na takomto vysokom poste, ale ako môže vôbec niekto podporovať takéto hovadiny. Ja som vám to prečítal, tieto mená z jednej stránky, môžete si ju celú pozrieť. www.badateľ.net /tvare kolaborantov juvenilnej justície na Slovensku. Ale na záver by som si dovolil citát známeho slovenského básnika 19. storočia Sama Chalúbku. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, morty len a vôľ nebyť, ako byť otrokom. Na stráž.